platforme OnlyFans síce dominujú ponuky so šteklivým podtónom, napriek tomu na nej možno nájsť aj pestrú paletu služieb. 24-ročná influencerka Baby Palomas sa momentálne... Poznáš? Momentálne živí ako zastupujúca manželka. Zastupujúca manželka. Žena tým mužom poskytuje prakticky všetko, čo im doma chýba. Citujem ju. Robím všetko, čomu sa manželky zvyknú vyhýbať. Napríklad s nimi ochotne pozerám futbal a vôbec sa pritom nesťažujem. S jedným klientom som napríklad varila večeru a potom sme si spolu pozreli nejaký nezáživný film. Ale väčšinou ich stačí iba počúvať. Veľkou výhodou tejto práce je podľa nej najmä fakt, že ju môže vykonávať z domu a všetko sa odohráva cez telefón. Baby svoju prácu vníma ako praktický tréning do budúcnosti, keďže sa chce vydať a založiť si veľkú rodinu. Ja neviem, ako čo, no, počkaj, zastupujúca manželka. No, ja, mne toto zastupovanie, mne to nikdy nevoňalo. To je taká akože veľmi ošemetná vec, lebo čo potom máš naozaj tie kompetencie toho druhého, a ak máš, tak do akej miery. Ja napríklad vždy, neviem ako vás, vytáčalo, keď nám na škole na hodine prišla nám so slovenčinárky, nejaká iná učiteľka povedala: "Dobrý deň, ja dnes zastupujem vašu slovenčinárku." To ako? Hej, akože, ja, a čo teraz, budeš aj, aj skúšať, alebo ona potom, no a odpovedať príde hudák. Hovorím, čo? Hej, tak ja som zakričal, hudák dneska chýba. A ona, že, a vy ste kto? Hovorím, ja ho zastupujem. Strašne ma to mrzí, že to nemáš rád, lebo ja som si zase povedala, kurník, to je super nápad toto. Však na toto, keby som robila nezastupujúcu manželku, tak to, na to ani školy nejaké nepotrebujem. No tak čo som chcela urobiť, že zajtra ti zavolám, ak nemá ženu doma. Vieš, asi aj na staršie povedal túto Mišo, že čiže pozreli by sme si spolu texaský masakér motorovou pílou, cez telefón samozrejme, bunda škenír by sme si navarili, čo? Však toto je nik. Keby sme sa dostali k tomu, čo ja chcem, tak ty by si už spala. To je problém, že ja som očakával, že tá námestnička manžela, teda tá zástupkyňa manžela, že bude mať nejaké náročné činnosti až po tú, čo si hovoril, že by je nezaspala predtým. No, ale teraz vidím, že to sú také, ako že si pozrú film, alebo že budú, ja neviem... Variť spolu, alebo také skratka o ničom. Však toto zvládne priemerne vycvičený vočiak toto. No a čo je tam tá žena, takže ja odporúčam tým mužom, čo chcú zástupkyňu manželka pre takéto oblasti. Kúpte si psa. Zase možno ona má aj vyššiu kvalifikáciu a dokáže s niekým pozerať aj priamy prenos z Národnej rady. To je, a to je to vočiak, už to už odbehne. Žiadny pes by to neprežil. Ja som... Nie je to týraný zvierat. Ale... Ja som tiež pokúkoval potom, lebo však ten humor je ťažká robota, že tiež si založím OnlyFans, ale vôbec som nevedel, že aké služby budem ponúkať, lebo podľa mňa za moje telo by mi nikto neplatil. A teraz už viem konečne čo, že ja by som mohol robiť zástupného manžela. Že by som proste počúval tú ženu, tú klientku, že čo nového zažila v práci, a robil také, že čo, v živote od žiadného chlapa nebude počuť na tie príhody. Pochválil by som jej nový účes trebárs, alebo, a to myslím, že je hlavná úloha manžela, bral by som na seba všetku vinu za to, v akom stave je domácnosť a poprípade aj za ten kompletne celý spackaný život, ktorý tá žena má, tak aj poviem, áno, Zlatko, prepáč, za to môžem ja. Nechceš mi zavolať? Skús, brnkni mi zajtra. Ja už viem, čo budem zajtra. Ja by som ťa bral. Ja by som ťa bral. Ale kedy si sa ženy obetovali inak? Kedy si sa odišli do kláštora, modlili sa, neviem čo toto. A... To by si chcel, čo? Nie, a teraz tá obeta je úplne iná. Že teraz, aj keď si myslím, že toto je to, čo robí táto, je o mnoho ťažšie, lebo počúvať muža je podľa mňa, že je o mnoho ťažšie, ako ísť do kláštora a modliť sa. Alebo kedy si sa bičovali ženy, aby sa obetovali. A podľa mňa... Vieš, podľa mňa najťažšia aj tak, najviac obetovala sa aj tak panenka Mária, lebo tá musela
počúvať 13 mužov naraz. Takže to bude úplne najťažšia obeť. A v mojej hlave to znelo vtipnejšie všetko. Zasmejte sa, keď už si to pripravil. Ale 13 mužov, tebe to niekto vypadol. Však ešte aj Jozef. A Jozef? 12 je mesiačikov. 12, áno, ale... Aj apoštolov, 12 apoštolov, Ježiš a Jozef. Počul si, čo my chceme od Žida, aby to ovládal. Vy toho Ježiša neuznávate, pre vás je len Jozef a 12 apoštolov. Ale zas Judas sa obesil, že minus jeden. Okrem toho, nechcem vám brať ilúzie, ale Mišo, nemáme siačiky, no. Aj keď niekedy. Sa tak správa. No, musím... Potom volám samou.